Ahoj, moje meno je Aťka a toto je môj verný parťák Niko. Už 5 mesiacov žijeme, pracujeme a cestujeme v našom malom domove na kolesách. Vymenili sme klasický život za život, ktorý je jednoduchší, pokojnejší a slobodnejší. Skôr než vyrazíme do sveta, chcem ti ukázať miesto, kde sa začal celý náš príbeh. Toto je Štellplatz, zatiaľ neoficiálny, v Ivánke pri Dunaji. Miesto, ktoré sa pre nás stalo domovom, školou aj oporou v prvých mesiacoch života na kolesách. Práve tu som sa naučila všetko od tankovania vody cez fungovanie v malom priestore až po každodennú starostlivosť o obytné auto. Tu som mala pokoj, čas a podporu. A to je niečo, čo sa nedá kúpiť. A musím povedať ešte jednu vec. Servis v Karamánii u Rastia je top. A nie je to len o ich profesionalite. Je to aj o ľudskom prístupe, trpezlivosti a podpore. Veľakrát, keď som mala obavy alebo som si niečím nebola istá, dostala som tam všetko naraz. Pomoc, vysvetlenie aj povzbudenie. Vedia, že každý z nás občas bojuje so strachom z niečoho nového a oni boli pre mňa presne tou oporou, ktorú som vtedy potrebovala. Nie je to žiadna reklama, je to len úprimná vďačnosť za to, že keď som niečo potrebovala, mala som sa na koho spoľahnúť. A dnes je náš posledný deň. Umyla som auto, mechanik dokončuje posledné drobnosti a všetko je pripravené. Nastal čas vyraziť. Náš prvý odchod, Rakúsko, Taliansko a potom ďalej, kam nás povedie cesta. Každý deň nás učí niečo nové. O ľuďoch, o svete, aj o nás samých. A každý jeden kilometer nám pripomína, že život sa dá začať odznova a kedykoľvek. Toto je náš nový príbeh. A ak chceš byť jeho súčasťou, sleduj naše cesty, naše rána, naše dobrodružstva. Možno práve tu nájdeš odvahu začať ten svoj.